za chvíľonku. Hej, tak. To už ktorý, štvrtý? Jasná. No blízko. Tretí mladia. No neňuškaj. Čepietko maličké. Hej, čepietko by ti dal rady. Vieš, ako má hlaví pekne. Janko, parkour. No počkaj, čo spraví, keď skočí dole. Nemám ho. Poď. To už 7. Hej, 7. Pozor na mladú, aby tu nevybehla mamina. Oho, ten je veľký, ešte aj zuby vyceril. 8. Tak ďalší, no. Krásny. Krásny. Maličký. To je zviera. Chlapi, to už je 7, to už je A to už... normálne. Nie, 8 to je už. To už není ono. Už sa najedoval. Neboj sa, mladý. Nie, skorej ty sa... No, ten sa tam upchal pred neho. No, bujak. Pozri. Ale ide ku nám. Frajer. Je to frajer, no čo mu chceš, čám? Čo sa ideš? Juj, to je zlatú. Nejdeme už. Nemáme jablka, nemáme. Hrušky máme, neboj. Krásny. Usmej sa, kukni, tak. Áno. Amičko, nechaj tam ten mobil trošku. Krásny chlapia. Pozerajte, aby nás auto neobiehalo. Ježiš, to máš sami ty dobrý, to je maličký. Jasne, že? Neviem, či je maličký. No. Čaká, chudák, čaká, no.